Shotgunu potrzebujemy, shotgunu. Okay, let's go! Czus, nie ma zać. Prawda są to? Shotgun. Kamo, ale mnie nie musisz nechať one dorażać ich, však ja bym hrać aj sam za seba. Takže kľudne hraj. Ty si veríš po robotovi. Čus. Kámo, tá stamina je príšerná. A kde si išol? Ja, ty ideš na bossa. Kámo, ani jeden náboj. Čo to ste želi mi nesúce, to ja nemi shotgun. Holy fuck, daj mi tu shotgun teda. Odvolaka tu lítajú náboje. Že náboje, vola to tu strýla. Kde ste žiť? Že ide zóna? Oho! Dávaj, šoferuj kámo, dávaj, dávaj, dávaj. Ešte aj bordel robíš po ceste, dobre, bordel kameň. Kámo, ale takto či ako čo bolo? Tak toto bol blbý nápad. Velice blbý nápad, co to bol.
Ага, мій кулач дійшов. Це мій швій озбран, дікі. Нехай мій го, нехай мій го. Горе, на тебе, на тебе. Ну а пойди рихло, пойди рихло, пойди рихло. Мате, 40 секунд. На тебе. Ja, to som si zase vybral cestu, takže musím zničiť štruktúry voláke, takže idem likvidovať. Platí tam aj toto? Sniperku som zrovna nechcel, ale nevadí. Ja mám quest, tak ideme spraviť quest a pôjdeme het. Dobre, za to ideme do tej oblasti, že ja mám quest. A tam sa aj strieľa, takže keď si ste zastrieľať, poď. Pekne. Bacha ešte na jedného, ešte jeden by to mal byť volade. Pekne. To je na figu, že nemáš mikrofón. Kde mám quest? No, ďaleko za zónu už. Čo robíš? Dočkaj, tu boli shieldy ešte, ne? Kde beháš? Beriem roha, poď preč. Kámo, tak táto zbraň je úplne na figu. Ale!
Super. Dobre, na dneska končím.